Tadek? Čo robíš 28. až 29. marca? Ja... No? Ja ti, Jano? Je ty. Je ty? Je tu? Kto? A baba. Je tu. Baba je tu? Baba tu bola. A baba opäť príde. Ja sa niekedy zdá, že si tu každý točil o svojom. No i tak si rozumieme. A práve preto vás pozývame do Nitry 27. 28. a 29. marca na diecézne stretnutie mladých PS 2020.